Ahojte. Už dlho som nedával video, lebo zatiaľ žiadne zmeny. Aj čo sa týka ministerstva, vypisujem tam od 6.1. tohto roku. Nikto sa mi neozýva. Keď som tam volal, mi povedali, že ma budú kontaktovať. Zatiaľ nikto nevolal. Tak už nebudem musieť zase zavolať. Už to dlho trvá. Veď jak naše typické Slovensko. Aké zmeny sa na tejto mojej železnici neudiali. Jedine tieto schodíky, tie som farbil do žltej farby. Aj na vagóne háky na zavesenie. Polepy na ňom ešte nemám. Tie ešte nemám vyrobené. Tieto som dával do farby. Čo som ešte robil? Vo vagóne tie vnútorné lišty, čo mi tu chýbali v týchto rohoch. No aj tie nemám dokončené, lebo boli nedostupné. Dostal som ich len predvčerom kúpiť. V tej najbližšej dobe ich dolepím. Tak, ešte vám ukážem, jak som pokročil s vagónom, s tým Janosom. Ten je zatiaľ v takomto štádiu. V podstate rám je hotový. Takto nejak to vypadá. Nárazníky tie sú. Ešte vzduchové hadice. Oplechovať ho. A potom to najkomplikovanejšie podvozky. Takže ten je takto. Tu som to nechal prerušené, aby sa tam dalo nastupovať. Bude sa to celé otvárať. V podstate každé dvere, čo sú na ňom. Aj tu, aj z opačnej strany. No, kebyže to spojím túto, jak je to v reále, tak zase by sa tam nedalo nastupovať. Takže vagón zatiaľ takto. No a uvidím, čo s tým ministerstvom. Budem tam musieť budúci týždeň zavolať. Nech už mi dajú nejaké vyrozumenie, čo s tým ďalej. Snažil som sa splniť, čo viac menej chceli. Tak na to som nedával ani videa, nebo nič nové. Zatiaľ takéto drobnosti. Akcia v decembri dopadla, by som povedal, na výbornú. Možno ste to aj videli v televízii Joy. Ľudí tu bolo až nad moje očakávanie. Aj keď to trvalo len 1,5 hodiny. A za tú 1,5 hodiny som previezol 480 ľudí približne. Takže si myslím, že to dobre dopadlo. Tu som zase mohol zobrať nejaké kolanice, tie čo sú od betónu. Ale aj tak, pokiaľ sa mi nepodarí vybaviť tie povolenia, tak mi budú zbytočné. Dúfam, že to čo skoro bude. Ak bude niečo nové, určite vám dám vedieť. Keď chcete
už som to spomínal aj v predchádzajúcom videu. V profile sú odkazy na Facebook, aj na čo to je Facebook a Instagram. Nerobím to preto, že to mám platené, len kvôli tomu, že aby ste vedeli, dávam tam občas informácie o jazdách a fotky nejaké. Tak keď chcete, môžete si kliknúť na odkazy. Ma tam nájdete. To je asi zatiaľ všetko. Tak ahojte.